mám niečo, čo ti zaručene pomôže, tak sleduj toto video. Hello! Už od malička trpím častými bolestiami hlavy, ale nič mi fakt nepomáhalo okrem tabletky. A to som samozrejme nechcela, nerada si dám stále tabletky. A tak som videla jeden TikTok, kde ukazovali presne tento produkt. Musím sa priznať, že moc som tomu neverila, ale tak si hovorím, nemám čo stratiť, vyskúšam. Tak som teda išla do DMky. No je to vlastne takýto roller, má tu takúto gúľočku. Keď ma začala boliť hlava, tak som si ho teda dala takto na čelo a na spánky. Ono to fakt fungovalo. Vážne mi to zabralo a to ja teda nie som, že mi všetko pomôže. A tým, že to má mentolovú arómu, tak teda rýchlejšie uvoľňuje svalové napätie a teda aj uľavuje od bolesti hlavy. Čo je na tom najlepšie, tak je to na prírodnej báze, čiže teda nepotrebujete žiadne tabletky ani nič podobné. No a ešte taký malý tip odo mňa. Ja keď som bola chorá, tak som si to dala pod nos. Tým, že je to mentol, tak mi to rýchlejšie uvoľnilo aj nos. Tým pádom som nemusela siahať po návykových sprejoch. Pre viac takýchto typov ma nezabudni sledovať. Čaute!